Želám krásny deň, milí diváci, prípadne poslucháči. Ste pri ďalšom videopodcaste od Levosfér. Dnes budeme mať veľmi zaujímavú tému a tou témou bude TikTok. A ako nám TikTok vie v biznise pomôcť. Máme k tomu pozvaných aj hostí. Moje meno je Naďa Kacera, so mnou je Anka Sabolová a našimi hostiami sú Vladimír Paščinský. Ahojte, alebo dobrý deň. A Petra Molnárová. Ahojte. Vítajte u nás a krátke bio. Začnem výnimočne pánom. Vlado, vy ste vyštudovali na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského. Aktuálne už viac ako 5 rokov pôsobíte ako vedúci oddelenia contentu, teda obsahu a technológií spoločnosti Wavemaker, ktorý patrí do portfólia WPP. To tak pre informáciu je britská nadnárodná spoločnosť zameraná na reklamu, média a PR. No a je to vlastne najväčšia mediálna skupina na svete. Peti, vy ste študovali filológiu na Ekonomickej univerzite v Bratislave a v súčasnosti pôsobíte už 2 roky, takisto ako content specialist v spoločnosti Wavemaker. A možno taká medzivsúvka, čo je to tá filológia, prosím vás? To je v podstate prekladateľstvo, tlmočníctvo. Len keďže to bolo na Ekonomickej univerzite, tak to bolo zamerané viacej na marketing a biznis celkovo. Ja som to asi ešte nepočula, tento názov, že filológia, tak sa niečo dozviem. Dobre, super, tak vitajte u nás ešte raz a poďme možno rovno na tú prvú otázku. Ideme sa rozprávať o TikToku, čo je taká sieť, že nedávno sa hovorilo o Instagrame, že je to rozbehnutý vlak, na ktorý treba naskočiť. Teraz sa to hovorí o TikToku, že už teda akože všetci by sme tam mali byť, to si asi povieme postupne, že či áno. Ale možno pre tých poslucháčov, ktorí si stále myslia, že je to sieť pre tínedžerov, poďme si ju predstaviť, že o čom je vlastne TikTok? No tak TikTok je v prvom rade taká zábavná platforma. Ono samotný TikTok ju prezentuje skôr, že oni nie sú sociálna sieť, ale že to je proste zábavná platforma, kde sa ľudia majú prísť proste zabaviť. Ono aj zo štatistík vyplýva, že viac ako 60% ľudí tam reálne ide s tým účelom sa zabaviť, prípadne hľadať nejaké informácie. A vlastne my sme sa nedávno aj dostali na konferenciu v Prahe, čo bola TikTok Day, vďaka nášmu klientovi Telekom. A tam presne toto rozprávali, teda proste, že oni sa nechcú považovať za sociálnu sieť, pretože tam človek nejde s tým zámerom, že niekoho kontrolovať alebo pozerať, kto má čo nové. Že v podstate on je na tom svojom feede a pozerá, čo mu priradí algoritmus. Ja mám jednu veľmi takú, že vsuvku, ktorá mi teraz napadla, keď ste vlastne povedali, že je to zábavná platforma, lebo to je aj YouTube. A napríklad ja mám syna, skoro už 11-ročného, ktorý mi tvrdí, že on nie je na TikToku, že on je na YouTube, lebo na YouTube aj tak vidí všetko, čo je na TikToku v shorties a je tam ešte toho aj o mnoho viac. Ako to teda je zábava versus zábava, TikTok versus YouTube? Ono veľa tých vecí z TikToku sa objavuje aj na Instagrame, ale teda ľudia to skôr berú z TikToku, potom sa to objavuje na Instagrame, na Facebooku tiež, takisto na YouTube. A vlastne, ale keď ide o YouTube Shorts, tak tam je už myslím, že aj trošku iný content. Oni začali trošku neskôr samozrejme, čiže veľa vecí sa ako keby prezdieľava práve z TikToku práve do YouTube Shorts. Tam je výhoda pre tých tvorcov práve aj to, že YouTube nie je až taký striktný v tom, že nepozerá, že či to náhodou to video nebolo už niekde inde použité. Takže dovoluje to tým tvorcom, tým pádom ako keby oni majú, keď vyrábajú už nejaký obsah, tak tým pádom ten obsah môžu ďalej distribuovať napríklad cez ten YouTube Shorts. Preto sa zdá, že veľa vecí, ktoré vidíme, tak vidíme ich v podstate, že to som už niekde videl. To isté platilo aj pre Reelsy, veľa ľudí hovorilo, že to už som videl dávno na TikToku, Takže tieto platformy samozrejme. A záleží od toho, kto má aké preferencie. Samozrejme u nás tí mladí ľudia je v podstate ten YouTube pre nich stále jednotkou, takže tam dosť veľká pravdepodobnosť, že práve ako keby dostanú sa do toho feedu s tými krátkými videami, tak konzumujú ich práve tam a potom keď idú na TikTok, tak už si myslia, že však toto som už videl. Takže a tie YouTube Shorts sú v podstate fakt, že veľmi rýchlo rastú a je to placement, aj možno také odporúčanie keď sa bavíme aj o tom biznise teraz a ako to využiť, tak presne je to miesto, ktoré treba pre tie značky, že je veľmi zaujímavé na využitie, pretože to som sa tie chcela veci tam opýtať, fungujú veľmi dobre. Keď je to sieť, ktorá je určená primárne na zábavu a ako to viem ja potom v biznise využiť a možno aj v konotácii s tým, že keď nie som značka, ktorá je o zábave, hej, tak ako to vlastne je? Ako funguje TikTok a biznis?
Na TikToku funguje rôzny obsah, akože to je fakt, že platforma pre každého, lebo tam to funguje na základe komunít, vlastne Tak ťa vieš, len keď povieš marketerovi pre každého, tak to je naozaj, stávajú všetky chlpy. Naozaj, že pre každého. Akože fakt, tam sú rôzne proste tie komunity maličké, fakt také úplne nišoviny až. A každý si tam nájde to svoje, pretože ten algoritmus vlastne každého feed je úplne iný. Čiže nájdu sa tam, a napríklad veľmi tam ide aj edukačný content. To znamená, že aj téma, ktorá nie je zábavná, tam ide. Áno. A nemusím nejak úplne krvopotne robiť to, že niečo, čo zábavné nie je, urobím zábavné len preto, aby som to dala na TikTok. Áno, presne. Nemusím. Lebo to si mnohí možno myslia, hej, že v podstate, ja neviem, vymyslíme niečo, čo nie je vôbec zábavné. Napríklad my dve a tento video podcast, hej. Zábavné, takže my by sme mohli ísť s týmto podcastom na TikTok nejako spracovaný, hej? Inak ono veľakrát býva na TikToku aj, napríklad aj takto, keď sú podcasty, toto dosť ide napríklad tvorcom, ako je Michal Totka, Osky Barami. Oni vlastne tiež majú svoje podcasty, dávajú to na YouTube a úryvky z toho sú potom na TikToku. OK. No, tak naše dievčatá sa potešia, že im povieme, aby išli na TikTok. Ja len možno ešte tomu tiež doplním, že to nie je teda len o zábave. Tak je taký, že veľmi, dá sa povedať, že populárny takisto profil zo zahraničia, kde sa jeden človek, alebo teda muž vozí v taxíku a je to v New Yorku a tomu taxikárovi povie, že nechá bežať teda taxameter a že nech ho ale zoberie na nejaké obľúbené miesto a vlastne je to celé o tom, že je to ako keby skôr taký dokumentárny zostrih toho, že čo toho taxikára do toho New Yorku priviedlo, čo sú jeho obľúbené miesta, idú sa väčšinou spolu niekde nájsť, rozprávajú sa o rôznych témach a sú to fakt, že aj dlhšie videá, ktoré sú ale fakt, že tými ľuďmi sledované. To znamená, že už ten TikTok nie je ani tiež len o tých krátkych videách, samozrejme, je to primárne o tom, ale akože dá sa tam, ide fakt, že len o tú ideu, o tú kreativitu a samozrejme tá kreativita alebo tá tvorivosť tých ľudí nemusí byť postavená len na tom, že teraz niečo idem robiť nejakú paródiu, satíru alebo nejakú vtipnú scénku. Môže to byť vyslovene aj seriózny obsah. Samozrejme, on keď je trošku urobený taký, že odľahčenou formou, lepšie to funguje v tých algoritmoch. Hej. Funguje to napríklad veľmi dobre médiám. Washington Post je napríklad veľmi úspešný na TikToku. Finančná gramotnosť takým iným spôsobom podávaná, hlavne tým mladým ľuďom, že ich to proste baví a pritiahne tú pozornosť. Takže dá sa. A k tým komunitám ešte by som doplnil, že ono tam ešte vlastne tých komunít je tam fakt strašne veľa, že to niekedy človek až žasne nad tým, že tam nájdete ľudí, ktorí proste sa venujú rastlinkám, akvaristike. Ten TikTok je tak premakaný technologicky, ten svoj algoritmus a ten celý systém odporúčania tých videí, že v podstate tomu novému užívateľovi je aj možno to 20 minút určiť presne, že čo sú tie jeho záujmy, alebo čo by ho mohlo zaujímať. Čiže vlastne tam sa človek dá do takej tej komunity, lebo si vykliká, že aké má záujmy a podľa toho mu... Nemusí nič, práve, že to je práve pre tých užívateľov super, že oni, to som si teraz není istý, ako to funguje ešte, ja keď som sa registroval, tak som nemusel v podstate viac menej nič klikať, ale ten algoritmus funguje tak, že on sleduje, koľko tí ľudia s tými videami strávia, po sekundách, čo ich nejak zaujalo, čo hneď swipeli, respektíve, že prescrollovali. Ale tak fungujú všetky sociálne siete, nie? Že oni odčítajú, aké majú ľudia záujmy a im podsúvajú. Aktuálne už aj áno, ale keď si napríklad poviem príklad, pred cca rok a pol dozadu, keď Instagram začal veľmi, ako keby vieme, že Instagram teda kopíruje veľa iných sociálnych sietí, keď vidí, že sa im proste, alebo teda platformiem, že sa im darí, tak sa snaží tie najlepšie veci potom implementovať k sebe, aby ochraňoval tú svoju užívateľskú bázu. A keď spustili Reelsy, tak bolo veľmi veľa sťažností, že ľuďom sa zobrazujú strašne veľa videí zrazu vo feede, že tie videá vôbec nie sú pre nich, akože vôbec ich nezaujímajú, že sú to proste veci, ktoré na to pozerajú, že by som sa povedal, že bizár, hej, veci. A to bolo práve tým, že nemali oni ešte vychytaný, vyladený ten systém alebo to odporúčanie, či tam za tým majú pravdepodobne nejakú umelú inteligenciu, možno nejaké algoritmy, kdežto TikTok mal v tomto obrovský technologický náskok, pretože tá platforma, keď vznikla, tak to bolo práve to, čo vlastne priniesla to unikátne, to, čo nemal v tej dobe ani Meta, to nemala, alebo teda Facebook ešte v tej dobe. A nemali to v podstate ani možno YouTube bol k tomu tak najbližšie, ale oni to mali fakt, že veľmi premakané. A viedlo k tomu to, že veľa ľudí si myslí, že to vzniklo nejaký TikTok. Tá technológia, ktorú oni vlastne použili, tak túto technológiu odporúčania, vlastne nejaký ten recommendation engine,
používala vlastne čínska matka, vlastne, ktorá TikTok vlastní. Oni mali totiž to začali, vlastne celý TikTok sa vyvinul postupne, alebo táto technológia bola použitá z aplikácie, ktorá v Číne v podstate odporúčala používateľom články alebo headliny, alebo čo čítať. V podstate taký, dalo by sa povedať, že Twitter, ale pre spravodajstvo, že vám odporúčalo, čo by ste si mali prečítať, taký agregátor správ. Ja keď vás tak počúvam, čo je potom taký zásadný rozdiel medzi TikTokom a Facebookom, TikTokom a Instagramom? Čo je tam iné? Lebo v princípe sa tie siete tak akože prepájajú a tak akože amatérsky, keď sa na to pozerám, mi to pripadá, že akurát kto je na čo zvyknutý. Alebo sa mýlim? No ten TikTok hlavne napríklad čo sa týka obsahu, tak to je také, že tam človek vôbec nemusí mať followerov. Napríklad môžete mať, ja neviem, že 5 followerov a zrazu máte video s 1 000 000 zhliadnutiami, že to je úplne, proste je to reálne. Čiže iné metriky sú tam, hej? Ako, že jak mi púšťa moje príspevky. Či? No áno, tam to až tak nezáleží proste na počte followerov, že proste vaše video, a keď ho dobre uchytí algoritmus, tak proste bude úspešné. A napríklad, čo sa týka taktiež obsahu, tak je to skôr také bez filtra robené. Že naozaj niekedy aj mne proste vyskočí video, že mám pocit, že ja som s niekým proste na videokole a on mi rozpráva, čo sa mu dnes stalo. Akože reálne, hej, a má to proste tiež strašne veľa zhliadnutí, ľudia sa do toho zapájajú a zase sa tam vytvára taká menšia komunita. Čiže v tomto je to super. Čiže tam vlastne funguje veľmi dobre tá organika, hej? Že, jak ste vlastne povedali, že jedno, koľko mám followerov. Vieme, že na Facebooku, keď mám 1000 followerov, tak sa to zobrazí 2%, aj to je možno, že veľa. Tak vlastne na TikToku, keď mám dobré video, tak môžem mať 2 followerov, ale uvidí to 2000 ľudí, presne hej? Tak. Lebo jednoducho ten content je dôležitejší než čokoľvek iné. Technologicky vlastne je rozdiel medzi teda, povedzme, celkovo metaplatformami Facebook, Instagram a TikTok to, že TikTok je teda, používa teda content platforma, nie je to až tak o social, o tom, že niekoho sledujem, niekto mi lajkuje tie moje veci, samozrejme tieto feature sú tam, ale oni používajú content graph a Facebook a teda Meta používa social graph. Social graph bol vždy o tom, že ukazoval ľuďom vo feedoch to, čo moji kamaráti, alebo Facebook vznikol o tom, že proste poďme sa spojiť s kamošmi, možno s nejakými záujmami a postupne ten okruh tým ľuďom rástol a skôr sme tam konzumovali obsah od ľudí, s ktorými sme už aspoň nejakú ten vzťah mali, hej, poznáme, kamarát, primárne boli tí kamaráti, potom neskôr známi z rôznych akože party a tak ďalej. Čiže tam to bolo postavené na tomto, ako keby takom tom spojení ako keby tých ľudí, kdežto ten TikTok je o tom, že tam nám proste sa mi snaží ukazovať video, je to o takej tej pasívnejšej zábave, je to ako keby si sadnem pred telku a teraz tu si to pustím a teraz to pozerám. Preto napríklad TikTok ako svojím obsahom a tým, ako funguje, je oveľa viac príbuznejší YouTube, ako už bolo na začiatku aj povedané. Kdežto Instagram sa teraz snaží do tohoto miesta dostávať, pretože Instagram bola vždy platforma presne o tom, že tam niekoho sledujem a chcem dostávať veci od tých, ten Instagram je aktuálne teraz relevantnejší, chcem dostávať v podstate veci od ľudí, ktorých som si nafollowoval, či už je to nejaký influencer, tvorca, celebrita alebo nejaká značka, prípadne nejaký iný profil edukatívny a tak ďalej. A chcem ten obsah takto dostávať. Hej. A to bol vlastne problém, keď začal Instagram spúšťať, že zrazu začal tým ľuďom tlačiť tie videá, ten Instagram chcel byť totiž to strašne TikTokom veľmi rýchlo a na tom sa trošku popálili, pretože tí ľudia akože dostali aj to akože pocítiť, potom mierne upravili tie algoritmy svoje a celý ten systém, ako funguje to odporúčanie tých videí, čiže teraz je to aktuálne lepšie a ja si myslím, že Instagram je ako keby teraz na veľmi dobrej ceste toho, že dokáže pokryť a má veľmi unikátnu výhodu v tom, že bude vedieť pokryť ako platforma aj tých ľudí, ktorí sú tam práve kvôli tomu, že ja chcem dostávať a vidieť obsah od ľudí, ktorých som si niekedy začal sledovať. Ale zároveň to bude aj platforma, že ja sa chcem len oprieť a proste len mi to ukáž. Proste chcem uniknúť trošku z reality, chcem vypnúť na chvíľu. Teraz nechcem vedieť o tom, že aký super život má môj kamarát, aj keď viem, že ten život taký nie je, pretože Instagram je znova o tom, že tam ukazujem proste to pozlátko toho svojho života, to najlepšie z môjho života, kdežto TikTok takýto nie je. Tam je to práve o takej tej spontánnosti, autenticite, uveriteľnosti tých videí, reálnosti. To keď porovnáme, že aj tá bariéra vôbec vstúpiť, že keď chcem tvoriť teraz na Instagrame alebo na TikToku, tak oveľa jednoduchšie začať s TikTokom, pretože ten na mňa sype, že toto je teraz trend, toto môžem napodobniť, sú to ľahké veci. Vieme, ako všetci začali to hudobnými videami, tancom, hej, proste niečo, čo tu ľudia majú prirodzene v sebe, čo dokáže takmer každý, asi okrem mňa teda. Ale potom samozrejme, a ten Instagram je taký, že
aby som mohol tam niečo pridávať, tak je na mňa robený tlak, že musí mať buď taký, že glamorous life, proste, že musí mať taký, že načančaný život, dokonalý, že proste musí byť proste fakt celebrita, alebo niekde stále cestovať, aby som tam mal čo ukazovať. A takisto musím vedieť aj trošku viac, oveľa lepšie fotiť, ako pri tom TikToku. Není na mňa taký tlak, že musím byť teraz super producent a natáčať videá, takže... A to by bolo dobre pre nás, ten TikTok. No asi, alebo ešte sa chcem opýtať, dneska som to ráno aj počúvala v rádiu a aj moja dcera to vehementne používa, má 12 rokov, že Be Real. Hej, tá nová aplikácia, že to máme očakávať, že to je nejaký budúci TikTok už? Nie. Nie. A dôvod? Sorry, Peti, keď si ty chcel, ja som do toho tak len vstúpil. Jednak Be Real aktuálne sa trošku hľadá, ten hype prvotný už opadol. A myslím si, že už ani ďalej neporastie, ako aj keď urobia čokoľvek, pretože oni môžu fungovať v nejakej... A to je budúcnosť podľa mňa sociálnych sietí, že také, že masové sociálne siete, alebo tieto v podstate aj obsahové siete ako YouTube, TikTok. Nemyslím si, že, a teraz možno predvídam, ale je to môj názor, že nemyslím si, že príde niečo také, že čo ich nahradí, že v takejto veľkej mase. Skôr budú vznikať takéto presne menšie, fokusované na určité skupiny ľudí, na určitú nejakú aktivitu. Keď sa budú snažiť byť ako ostatní, ja si myslím, že stratia na tom trošku tú svoju unikátnosť a tým pádom tých ľudí to prestane baviť, lebo keď chcem sa zabávať, tak idem radšej na TikTok, už nepotrebujem druhý TikTok mať na telefóne, keď to takto poviem. A fakt, že tá konkurencia tam je teraz veľká, aj keď si zoberieme, že Reelsy, teda Instagram, je tam TikTok, je tam YouTube, takže ten trh je akože fakt, že už akože veľmi saturovaný. A ten Be Real je pre mňa také, že využili ten hype, čo vlastne čiastočne TikTok využil, a to je taká tá ako keby zmena toho správania, hlavne tej mladej generácie, že tá mladá generácia je bola, alebo to sa aj hovorí aj z prieskumu, že je unavená už presne tým, čo sa ukazovalo na Instagrame, že aký musíme byť dokonalí, aký musíme byť perfektní a že proste musíme stále byť ako keby non-stop niečo robiť, že proste toto postupne sa vytráca a tým ľuďom vyhovuje to, že môžu radšej v nejakej intimnejšej komunite posielať nejaké fotky alebo vymieňať si nejaké zážitky a tak ďalej. Takže na tomto je v podstate začínal aj Snapchat. Hej, to bola v prvom rade Snapchat je takisto messaging aplikácia. A inak veľmi pekne, keď ja sa ešte vrátim, keď sme sa bavili o tom, že aký je rozdiel medzi tými jednotlivými sociálnymi, alebo teda sieťami, alebo tými platformami, či už je to Instagram, Facebook, YouTube a tak ďalej. Veľmi peknú, ako keby takú, že to sa pyramídu používa Evan Spiegel, alebo teda myslím, že on bol jej nie som si teraz istý. A tam je pekne popísané, že vlastne o čom je práve YouTube a TikTok, kde sú vlastne skôr oni pokope. Facebook a ten Instagram je skôr o tom, že dávam nejaké signály, že jak mi je dobre, alebo že taký, že prezentujem ten svoj život a že aké to je všetko že super. Poďme sa pozrieť na to, možno Peti, otázka na vás. Aký je veľký TikTok? V 2020 to bola najsťahovanejšia aplikácia, predbehla dokonca aj Facebook. Tak ako to je celosvetovo a ako je to na Slovensku? Lebo na Slovensku teda najviac userov má stále asi ten Facebook. A rovno dám aj pod otázku, že kto sa na tom TikToku nachádza, lebo takéto presvedčenie, s čím začal, bolo, že teda tí naši 11-12 roční, ale tí naši 11-12 roční tam už tiež nie sú. Takže ako to je? No tak ono celosvetovo má TikTok už viac ako 1 miliardu používateľov a tamto cieľovka je napríklad už trošku staršia, že ono celosvetovo je to okolo tých, že viac ako 60% už má na 25 rokov. Čo sa týka Slovenska, tak tu sú stále mladší vlastne na TikToku a my máme viac ako 1 milión používateľov. To už není málo. No, to už je dosť. A Instagram má koľko? Vieme, aby sme si to porovnali? Instagram cca 1,4, 1,6, niekde tam sa to pohybujú. Takže tesne za chvostom ten TikTok. Dobiehajú sa, áno. A na Slovensku, keď je tá mladšia generácia, to je koľko? 15-16 ročný? Myslím, že aj starší. Taký by som povedala možno, že vysokoškoláci. Takí, čo hlavne teda tvoria ten content. Do 24 rokov v podstate ľudia. Že oni tvoria v podstate do tých 50%. Predpokladáme, že aj na Slovensku, bohužiaľ za Slovensku tie dáta presne nemáme. Napríklad v Čechách je ten paradox, že tam je stále 50% ľudí do 24 rokov, ale inak platí to, čo Peťa hovorila, že keď sme sa pozerali na krajiny V4 napríklad, tak tam už platí to, že presne, že tých 40% je do tých 24 rokov, potom nejakých 27% je tá ďalšia veková kategória 25-34 a tak ďalej. Postupne to samozrejme klesá, čiže to gro je do tých 24 že rastie rokov. to v podstate spolu s tými ľuďmi. Dobre, a poďme ešte možno na tú otázku, čo Naďka dala, a myslím, že sme úplne nezodpovedali, že ako je to s tým biznisom? Že pre koho vlastne je TikTok z pohľadu biznisu vhodný, ako sa dá na ňom zarobiť, presadiť, využiť ho?
No tak na našom trhu zatiaľ nie sú dostupné reklamy na TikToku, takže u nás zatiaľ naozaj iba ten organický zásah sa dá využiť. A čo sa týka ako biznisu, napríklad firiem, že značky, ktoré môžu ísť na TikTok, tak ono, ak má tá značka čo povedať a vie si predstaviť nejako predať sa, tak to môže ísť naozaj hocikto. Akože na tom TikToku je fakt, neviem, môžu tam byť železnice, banky sú tam, autobusy, módne značky. Čiže, no, povedz kľudne. Čiže znamená, že majú svoj účet a pod ním tvoria obsah. A ten obsah teda, už sme si na začiatku povedali, že nemusí byť zábavný, ak to nechcem, alebo ak to neviem. A potom v podstate, keď ten môj obsah sa má organicky šíriť, tak je niečo známe o tom algoritme, že akým spôsobom sa šíri, alebo čo, že ja neviem, čo je LinkedIn, tam keď dostanem hneď like, tak viem, že vystrelím. Na TikToku je nejaký ten algoritmus známy, alebo od čoho to závisí, či to video No toto musí ľudí hlavne zaujať a tiež veľakrát pomôže to, keď značka napríklad využije trend. Lebo tam TikTok má vždycky nejaké trendujúce, tam je strašne dôležité audio. Čiže oni keď to vedia nejako využiť a veľakrát si ešte aj spraviť srandu zo seba, tak to väčšinou tu veľmi dobre funguje. A ako teda viem využiť trend, že čo, poviem, že som v nejakom trende, alebo akože poďme si to fakt tak polopatisticky. Čo je ten trend? Lebo keď nie som na TikToku, tak neviem, čo to znamená trend, alebo neviem, čo to znamená, že využiť niečo, alebo že prečo je audio dôležitejšie než video, takže kľudne poďme to rozobrať. No tak vlastne niekto začne nejaký akoby trend, že spraví niečo vtipné alebo niečo veľmi zaujímavé a potom to audio môžu využiť ostatní používatelia TikToku. A takto to začnú používať, až to proste má strašne veľa zhliadnutí a vlastne strašne veľa ľudí to použije. A využitie toho je naozaj rôznorodé. Že veľakrát ľudia robia to, TikTok aj podporuje celkom kopírovanie kontentu. Okay. Ako v tom zmysle, že vidím, že niekto spravil toto, ja to viem spraviť takto, trošku možno inak, ale v podstate je to stále tá istá vec. Že príklad, počkaj, kedy bolo také trendy, že ťuk, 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 ťuk a tu mi naskakovali nejaké svoje akože odkazy, hej? Takže všetci teraz robili ťuk, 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 ťuk a dávali tam svoje odkazy, to je príklad toho trendu, čo niekto vymyslel a potom všetci kopírovali, ale trochu po svojom. A ten trend nejako označujem? Akože... Len ho kopírujem. Vidím a urobím, nie? Netreba to nejako označiť. Veľakrát dávajú ľudia hashtagy, ale... Ono veľakrát stačí, že keď fakt niekto ide na prvýkrát, že na ten TikTok a nevie vôbec, čo tam má dávať, tak je také odporúčanie, že vlastne nechať pozrieť si ten ich hlavný feed, ktorý sa volá For You page. A v ňom vlastne ten TikTok postupne zistí ten človek, že čo je trendy. Samozrejme, TikTok má veľmi dobre premakané, ak by som to nazval, rozhranie alebo platformy pre firmy, kde sa môžu inšpirovať. Majú kopec ako keby, či už sú to case study, či už sú to aj ako s organikou, ako tie značky tú svoju prítomnosť na TikToku, ako pracujú s tým, aké stratégie používajú. A druhá vec je, že človek si tam vie aj pozrieť, že čo je aktuálne, čo je trending, hej, že vyslovene si pozrie podľa krajín, že za Slovensko sa dá napríklad pozrieť, že aká hudba aktuálne je teraz populárna. A to on zistuje na základe toho, čo tí ľudia vkladajú do tých videí a proste tieto dáta agreguje a takto ich dáva von, pretože chce, aby či už sú to značky, tvorcovia alebo bežní ľudia, čo najviac stvorili na tej platforme. A čo je teraz taký najväčší trend na TikToku? Dobrá otázka. Ono je veľa, to záleží, koho TikTok to je podľa mňa, to čo sa mu zobrazí, lebo... Keďže každý má inú tú For You page, tak každému sa zobrazí niečo iné. Ale myslím, že vždy je nejaký taký, akoby nazvem to, že mainstreamový trend, ktorý proste sa ukáže viac. Áno, ale ja si teraz popravde neviem, že takto narýchlo spomenúť teraz aktuálne, že čo sa mi teraz v poslednej dobe tak najčastejšie zobrazovalo. A ty... Alebo možno aký typ kontentu je taký, že najviac sledovaný, najúspešnejší, že niekto chce začať, tak čím by mal začať? Sú to tie tanečky? Že teda my dve si predstavte, že ideme si akože založiť TikTok a čo, máme dať nejakú akože choreografiu, hej? Alebo čo je ten trend? Nemusí to byť, akože áno, tá hudba je veľmi sledovaná, čo sa týka obsahu. V zásade ale skôr sú to zábavné videá. To vidíme napríklad aj, keď si pozrieme profily slovenských agentúr reklamných, tak veľa z nich v podstate presne používa nejaké trendy, že zohrá nejaké zábavné scénky z pracovného ako keby miesta. Hej. Že to je napríklad
trend, ktorý funguje, dajú tam nejakú hudbu a ukážu, že niečo ako keby nejaká satíra, že toto sú moji kolegovia a niekto, že mi vie proste moje obľúbené čipsy, alebo proste toto sú veci, ktoré tým ľuďom sa ale postupne aj ukazujú, že oni sú vlastne ten TikTok ich tomu návedie, inšpiruje ich a potom každý to trošku po svojom urobí, hej, že ale popravde tie trendy teraz neviem nejaký, že rovno hneď teraz, ale akože áno, veľa sa ich točí okolo hudby, veľa je ich spojených práve s nejakým pohybom, ale veľa je aj takých statických, že niečo ukazujem presne, že niečo o sebe alebo mám povedať, alebo niečo zmeniť na sebe, takže že nemusí človek tancovať. Dobre, čiže keď sa rozhodnem, že teda TikTok je zaujímavý pre môj biznis, tak aký je tá postupnosť krokov, hej? Že chápem, že ten content musí byť niečím zaujímavý. Predpokladám, že teda, keď tam nie sú reklamy, mňa to ešte nič nestojí, ako žiadne peniaze k tomu nepotrebujem, len na tvorbu toho contentu. Odporúčať, aby si to tie biznisy tvorili sami, aby to bolo autentické, alebo majú si to nechať tvoriť na ten TikTok, alebo majú adaptovať niečo, čo použili inde na TikTok, alebo čo je tá best case scenario pre niekoho, pre nejaký biznis, ktorý chce teraz začať? Tie prístupy, ako ste povedali, sú rôzne, oni sa dajú všetky použiť. Aby som to možno v prvom rade kategorizoval, že vôbec aký mám produkt a aká som veľká firma. Že pokiaľ som malá firma, pravdepodobne nemám rozpočet na to, aby som niečo začal robiť alebo do niekoho investoval, s niekým spolupracoval, niekoho si na to najal. Takže asi tam je tá prírodzená cesta ísť to robiť po svojej osi, vyskúšať to. Je to veľa o experimentovaní, veľa o skúšaní. Ono sa to zdá, že ono to je zadarmo, ale stojí to už minimálne, aj keď je to zadarmo, minimálne ten čas a tá náročnosť, že nevzdať to a pripraviť sa na to. A pri tých malých firmách fakt je tá cesta asi taká, že pozrieť si tú For You page, vôbec sa tam zaregistrovať, pozrieť si, že vôbec, či to nebude vyhovovať, či si viem predstaviť, že budem v takýchto videách vystupovať ja, alebo niečo takéto budem tvoriť. Či vôbec tam zobrať nejakú inšpiráciu a s tým sa zoznámiť, že v akom kontexte a pochopiť ten kontext, že vlastne je to primárne o tej zábave. Druhá vec je potom, že pozrieť si vlastne, OK, však pozriem sa moji konkurenti, kto tam už je, moju kategóriu, hej, povedzme, že predávam kľudne oblečenie, tak sa pozriem, čo robia veľké značky, čo robia malé značky z toho môjho segmentu, pozriem sa v zahraničí. Odporúčam určite sa pozrieť aj úplne, čo robia iné značky, že nefokusovať sa na tú svoju kategóriu, ale akože keď začíname, tak lepšie je začínať niečím malým postupne. Takže pozrieť sa na tú vlastnú kategóriu. Potom si na základe toho povedať, že vlastne, čo tam vlastne ja chcem, prečo tam chcem byť, hej? Že zodpovedať si na to, že OK, tak viem, že je to teraz populárne a tak ďalej, ale že prečo, čo mi to má priniesť. Aké môžu byť moje ciele na TikToku? Bude to nejaká vizibilita, väčšinou je to samozrejme tá vizibilita a samozrejme potom dostať sa do toho trošku, akože dostať ten svoj ako keby brand, tú značku medzi mladých ľudí a stiahnuť k sebe potom samozrejme na konci dňa nejaké predaje a v podstate nejaké... Tie malé značky sú skôr podľa mňa fokusované na tom, že sa snažia svoj produkt využiť práve tú organiku a to, že funguje stále tá organika, tak využiť práve na ako keby dostane sa do pozornosti relevantnej cieľovej skupine, väčšinou teda mladých ľudí, pretože tí tam to je ako keby to gro, alebo tých ľudí nazvime to, že do 34 rokov, do tejto vekovej kategórie. A v podstate osloviť ich, hej, lebo ten TikTok aj zo slovenských štatistík a prieskumov sme videli, že približne 55% ľudí na tom TikToku objaví nový produkt. Hej, že celkovo platí tam to, čo platí pri napríklad Instagrame, že je to pre mňa miesto, kde objavujem nové produkty, nové značky, čo pre tieto malé firmy je obrovská výhoda, pretože oni nemajú na to dostať sa do televízie, kúpiť si silnú YouTubeovú kampaň alebo celkovo nejakú onlineovú kampaň, aby vybudovali to svoje povedomie. Tak takýmto spôsobom je to pre nich ako keby veľká príležitosť a určite to odporúčam malým značkám vyskúšať to, hrať sa s tým, samozrejme treba ten commitment časový a tú tvorivosť tam treba. A veľa malých značiek je takto. Teraz, čo a máme nejaký príklad, že komu sa to podarilo? Mne sa napríklad páči, neviem, ako mu to funguje, hej, ale je taká stránka, že napríklad ja teraz, Maťové akcie sa to volá, a teraz nerobím reklamu, len keby som napríklad teraz chcel si kúpiť zo zahraničia, on predáva v podstate snacky a rôzne čipsy a nápoje a rôzne sladkosti z celého sveta, z Japonska dováža, z rôznych kútov sveta a toto predáva. A napríklad ja teraz, keby som chcel, že robím nejakú party alebo pre deti a chcem niečo fakt, že zaujímavé teraz, tak toto je pre mňa teraz aktuálne top of mind, že toto viem, že tento človek to predáva, tak idem rovno k nemu na e-shop a tam si to objednám. A to vďaka TikToku, hej? Ale jeho som objavil presne vďaka TikToku, hej, takže... A máme nejakú ešte inú case studies? Ja si pamätám, že raz bolo veľmi úspešné
tie lizatka, ako sa volajú, také tie známe. Chupa Chups? Chupa Chups, že oni mali na Slovensku nejaká agentúra im robila Áno, content myslím, na že TikToke. Triad to bol. A že oni boli napríklad veľmi úspešní, že mali veľkú sledovanosť, čo kvázi je tá brand awareness. Ale je to aj veľká značka, je to už veľký brand, ktorý do toho vie zainvestovať, vie to potlačiť. Z týchto malých značiek, ako tam ešte sa hovorím, že pre mňa je teraz takýto top of mind tieto Maťové akcie. Alebo aj nejaká stredne veľká, nemusí byť iba malička. Ale rozmýšľam teraz, hovorím, že mi sa tam teraz tiež veľa zobrazuje napríklad Slovak Lines, čo je dopravca autobusov, hej, napríklad, že oni majú napríklad aký content, oni sú tiež vtipní? Vtipní a dostávajú do popredia svojich šoférov a väčšina tých značiek pracuje s tým presne, že to je tých ľudí, čo vedia urobiť aj záujem, tým to vedia aj ako keby tak trošku spraviť zaujímavé. A to je, že proste robia tam scénky takou odľahčenou formou, neformálne. Hovoria, čo ty si, napríklad ten šofér toho autobusu denne zažíva a vedia to proste v tom krátkom videu tam nastrihať. To je niečo, čo tých ľudí baví. A toto je tiež presne trend, ktorý veľa značiek využíva, že proste bežná situácia v mojom živote. A to môžem urobiť, či som operátor z call centra s ľuďmi, alebo z predajní, alebo šofér autobusu, alebo to môže urobiť, dovoliť si urobiť Ryanair. Napríklad veľmi dobrý content, a mohli by sme to brať, že to je taká menšia značka, je Letisko Košice napríklad, majú veľmi dobrý content, ktorý je na jednej strane zábavný, čiže pokrývajú to, ale aj veľmi edukatívni, rozprávajú o tom, že kde teraz budú lietať napríklad, alebo je o tom, čo si môžem zobrať do lietadla, čo sa deje s vecami, ktoré zhábu, že si nemôžem zobrať do lietadla, keď si niekto zabudne vybrať z taštičky, ja neviem, nejaké na mantikúru, nožničky alebo nejaké takéto ostré predmety. Takže toto sú fakt, že veci, ktoré, napríklad to není o zábave, ale je to presne o tom, že také, že wow, že zaujímavá vec. Napríklad ja si teraz trošku odbočím, to už je veľká značka, ale napríklad Deutsche Telekom v Nemecku. Oni napríklad majú pomerne dosť veľa zhliadnutí na videách, že kde ukazuje človek, ktorý je od nich z firmy, ako sa kopú optické káble, ako to vyzerá, čo je k tomu dôležité. A má to 20-30 tisíc sledovateľov a respektíve pozretí a vie to fungovať. Vie si to nájsť tú svoju ako keby komunitu. Aké sú metriky na TikToku? Čo tam všetko viem sledovať? Alebo, ja neviem, keď to porovnáme s inými sieťami, niekde sú lajky, niekde sú, ja neviem čo. Tak čo je na TikToku? Len stručne, v podstate základom sú views, alebo teda pozretia. To je aj pre nás ako keby kľúčová metrika. Potom sú to samozrejme nejaké priemerné pozretia na jedno video. Hej. Väčšinou my si pozeráme, keď vyhodnocujeme aj naše aktivity, pozeráme sa na to, že koľko je celkovo mesačne tých views a porovnávame, ako rastieme medzi mesiacmi. Pozeráme sa, že prečo sme teraz rástli, prečo sme predtým nerástli, alebo čo mohlo spôsobiť. Pozeráme sa teda na to priemerné view, že koľko teda máme na jednom videu a ešte sa pozeráme na tú kvalitatívnu metriku aj toho, že koľko času s tým videom ten používateľ priemerne strávi. To znamená, že aby sme vedeli, že fakt, že si to pozrel celé, alebo že aspoň videl tých 25%, či v tých 20% on vôbec mal šancu sa dozvedieť, že sa to dá ako keby priradiť našej značke, či tam tá značka naša vôbec, alebo či už ten produkt, alebo nejak značka bola ako keby, nazvime to tak jednoducho, že product placement nejaký náš sa tam objavil. Dá sa tam nejako to prepojiť s efektivitou, alebo s predajom, alebo s nejakou konverziou, alebo to vôbec nie? Aktuálne tým, že sú reklamy není u nás dostupné, tak tento ako keby element nám tam trošku chýba, ale vždy sa dá odsledovať. Hlavne ja si myslím, že tie menšie značky to vidia, že keď niečo vypublikujú, povedzme som nejaká beauty značka, teraz som uviedol nejaký nový krém, niekto môj krém využil, to je inak napríklad populárny teraz trend, že getting ready with me, hej, že sa pripravuje ako keby tá osoba v tom videu, má kameru proste s ním a je to keby nejaký live stream a ona rozpráva o rôznych čokoľvek a popri tom sa pripravuje von alebo do roboty alebo proste čokoľvek. Popri tom môže aj váriť napríklad a rozpráva nejaký svoj príbeh, popri tom využíva nejaké produkty. Viem si predstaviť, že beauty značkám takéto veci vedia veľmi dobre fungovať, pretože ukáže tam nejaký produkt, hlavne keď sa spoja s nejakým aj tvorcom, ktorý im dodá ešte ako keby k tomu ten zásah dodatočný, tak vedia po ten produkt vypredať. Oni to hneď vidia v predajoch, že im to začne rásť a že príde ten trafik na stránku. Ono sa aj odhaduje, že nie sú to naše dáta, samozrejme za Slovensko, sú to skôr globálne, že v podstate ten TikTok takýmto firmám, tým menším hlavne, nosí 15 až 25% predajov. Hej. Samozrejme v tom je zaratané, že používajú tie platené produkty, ktoré TikTok im ponúka, ale v podstate má to, ako keby je to pre nich celkom slušný zdroj príjmov. A druhá vec je, že taký veľký ako keby aj trend, aj
aj hashtag, ktorý tam funguje, že TikTok made me buy it, pravdepodobne ste už o tom počuli. A to sú vlastne veci, kedy tí ľudia fakt, že ukazujú, že proste ten TikTok ich ako keby toto tam objavili a toto si hneď kúpili. Veľmi to využívala vo svojej komunikácii BlendJet, to je taký maličký mixer na smoothie, takže aj do tašky sa dá zbaliť, takže tí sa týmto vlastne aj tak preslavili a tento hashtag výrazne používali, takže... Možno ešte otázka k takej stratégii, že keď firma zvažuje svoju komunikačnú stratégiu, tak tých platformiem, či už zábavných alebo sociálnych, je strašne veľa. Kedy je ten moment, kedy má naozaj že vážne uvažovať nad TikTokom, aby si, lebo akože dá sa urobiť, že recyklujem content, ale už len to, že spravujem toľko tých platformiem a musím na to myslieť a musím interagovať a teda je náročné. Čiže ako sa k tomu dobre pristúpiť alebo ako na to pozerať? No, dáva to zmysel firmám, ktoré vyslovene chcú ísť po mladej cieľovej skupine určite. Mali by to zvážiť. TikTok, samozrejme, už by mali byť dávno na Instagrame a TikTok by mali teda zvažovať a tam práve experimentovať práve s tými krátkými videami. Takisto im to dáva teda zmysel značkám, ktoré by chceli možno omladiť. V podstate ísť hlavne primárne na tú mladšiu cieľovú skupinu. Tam je to a experimentovať s tým. Takže asi takto by som to primárne videl. Samozrejme závisí od nejakého aj celkového cieľa tej značky, ale minimálne je to určite platforma, s ktorou sa oplatí nejakým spôsobom skúšať tvoriť pre tú platformu ten obsah. Čo je veľká výhoda je, že ten obsah potom, keď to tak neznie veľmi dobre, ale tá recyklácia potom vie im fungovať, možno aj vyskúšať to v Reelsoch, vyskúšať to na YouTube, takže... Otázka bezpečnosti. O TikToku sa veľa hovorí aj negatívne, ako o nejakej hrozbe a že teda tak doslova, keď to odcitujem, že Čína zbiera dáta, ktoré použije proti nám, proti Európe, tak ako to je z vášho pohľadu alebo z vašich informácií? Ja si myslím, že tým bežným používateľom tam nehrozí nejaké väčšie riziko oproti iným sociálnym sieťam. Čo oni môžu voči tej svojej ochrane spraviť je samozrejme, neuploadujem si tam veci, ktoré nechcem, aby niekto v živote videl. Hej. Samozrejme teda dávam pozor na to, aký obsah tam vôbec pridávam, keď už sa bavíme o tých tvorcoch, alebo že to chce niekto skúšať. Musím si dávať pozor, čo píšem do komentárov, pretože vieme, že s tým pracujú v podstate rôzne zložky, ktoré môžu ten komentár posúdiť a môže to byť dokonca trestný čin, ak by som sa niekomu vyhrážal alebo podobne. Čiže veci, ktoré by som nerobil v bežnom živote, by sme nemali teda robiť ani tam. Ani pod tým rúškom teda anonymity, že si vytvorím nejaký fejkový profil. A druhá vec je, že zase tí ľudia, keď majú pocit, že sa tam deje niečo zlé, tie platformy všetky a teda TikTok nevynímajúc, majú možnosti ako nahlasovať ten obsah, prípadne ho skryť, prípadne ho reportovať. Tieto ako keby nejaké bezpečnostné prvky sú tam. A ak sa bavíme, keďže je to veľmi pre mladých ľudí, tak potom je to samozrejme aj o tom, aby vlastne tí rodičia komunikovali s tými deťmi a vedeli, že vlastne áno, takéto niečo, vysvetľovali im to, že je to v podstate o tých zase vzťahoch. Takže z tohto pohľadu akože nemyslím si, že by bol horší, nebezpečnejší ako iné. Samozrejme, keby som novinár, politik, tak asi ho zvážim na svojom telefóne alebo zariadeniach, ale keďže to nie som, takže v pohode. Takže je to v pohode. Možno taká predposledná otázka smerom do budúcna. Ako vidíte budúcnosť TikToku? Čo si myslíte, že ako bude rásť, alebo ako sa bude transformovať? A možno aj tak versus tie ostatné sociálne siete? No, takto. Rásť budú ešte stále celkom slušným tempom, pretože oni od pandémie rástli veľmi rýchlo. Pomohla im samozrejme pandémia, ľudia boli doma zavretí. Teraz rastú stále v porovnaní taký globálny rast ich používateľský základne aktuálne nejakých 13% versus keď si pozrieme napríklad Instagram, tak ten je niekde okolo 2-3% aktuálne, čiže tam je ako keby ten potenciál naplniť. Čiže oni ešte stále majú priestor, kde rásť. Samozrejme ten rast sa bude postupne spomalovať. Čo bude vytvárať, a tým pádom, že ostatné siete už v podstate sú saturované a rastú menej, vytvára to obrovský tlak na to, že my vieme, že proste tie siete potrebujú tých ľudí viac ľudí stále tam nosiť, pretože viac ľudí znamená viac revenue z reklamy. Čo sa ale nedá nafúknuť ten svet a tí online používatelia svetoví. A vlastne medzi tými platformami vznikne veľký tlak potom, že OK, tak potom ako môžem viac ešte monetizovať, je, že tí ľudia tam budú tráviť viac a viac času. To je ďalšia cesta. To znamená, že musím investovať do nejakej tej customer alebo tých mojich ľudí, nejakej experience, že tam budú chcieť zostať. A tí ľudia tam budú zostávať vtedy, keď samozrejme to bude bezpečná tá platforma, to je jedna vec, ale druhá vec je aj, že keď tam bude obsah, ktorý si ja poviem, že fakt toto je super, jak perfektne ma poznajú, čo mi odporúčajú. A myslím si, že čaká nás tu dosť veľký boj práve o tvorcov, o ľudí, ktorí tvoria a ktorí sú kreatívni.
a budú ich musieť platiť. A vidíme, že TikTok sa v tomto veľmi, akože najlepšie aktuálne, čo sa týka, že kde tí tvorcovia, keď stále sú to ako keby peanuts, čo tam zarábajú, je YouTube, hej, že ktorý má najlepšie nastavený zatiaľ ten model toho šerovania príjmov z reklamy s tými tvorcami. Ale myslím, že TikTok začína veľmi do tejto sféry, ako keby sa snaží nejakým spôsobom, aby tí tvorcovia zarábali nielen teda zo spoluprác, takisto Meta na Instagrame hlavne teraz do tohoto tiež. Čiže uvidíme, ja si myslím, že sa veľmi zintenzívni tento boj a že tie značky začnú bojovať práve o týchto tvorcov, pretože my už s tým videom ich musíme trošku vnímať ako pomaly streamingové platformy. Netflix si tiež nevieme predstaviť bez toho, že by prestali investovať do produkcie, do scenaristov a toto čaká vlastne TikTok, Facebook, takže tam sa ten boj bude zintenzívni. A ja si myslím, že akože bude to ešte zaujímavé, ale tie platformy budú raz ešte, hovorím, že je tam priestor. Druhá vec je ešte asi skôr, myslím, že ako keby aktuálne taký, že konkurenčnú výhodu skôr má stále Instagram. Tým, že aj z posledných štatistík teraz, za posledných napríklad 6 mesiacov, čas strávený na Instagrame, a je to hlavne aj vďaka Reelsom, sa zvýšil o 20 až 30%. Kdežto TikTok a ten čas, ktorý tam trávia ľudia, skôr stagnuje. To znamená, že ten Instagram ich začína v tomto dobe a bude to ešte vidieť zaujímavé. Ale to preto hovorím, že ako sa jedine budú vedieť odlíšiť, je práve, že tam prinesú tých nových tvorcov, lebo potrebujú viac obsahu, viac ľudí, viac očí, znamená viac reklamy a pre nich to je proste revenue. Takže tam ten biznisový model nepustí, ale ten boj bude veľmi akože ostrý. A samozrejme do toho vstupuje ešte YouTube. Dobre, super, tak poďme na našu poslednú otázku, čo zvykneme dávať hosťom, a to je, že čo by ste odporúčili poslucháčom a divákom v súvislosti s marketingom. Akokoľvek to podchytíte, nemusí to byť len o TikToku. Čo je taký váš odkaz na záver? Že proste nebáť sa skúšať, byť odvážny a hlavne to nevzdať, hej, že aj keď to nefunguje možno 2-3 mesiace, že proste stále hľadať tú cestu, lebo tá cesta existuje a dá sa nájsť. Super, tak ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli nám porozprávať o TikToku. Želáme všetko dobré a bol to super rozhovor, takže vďaka. Ďakujeme aj my. Krásny deň prajeme aj vám. Veríme, že vás to obohatilo, inšpirovalo. No a ako povedala Peťa, ak ešte nie ste na TikToku, tak minimálne skúste aj zaexperimentovať. Možno, že niečo kreatívne v sebe objavíte a urobíte dieru do sveta so svojou značkou. Pekný deň, vidíme sa na budúce.